dostali sa ku mne teda všelijaké šumy a reči o mne, že čo to je, že mám papiere, že to je blázon a podobne. Takže áno, ľudia nevedia, nepoznajú to. Keď nebudeme my robiť osvetu, my pacienti, tak do iný. A každý, kto sa opýta, tak mu porozprávam, že nech to má odo mňa. Depresia, schizofrénia, hraničná porucha osobnosti, úzkosti, panické ataky. Zoznam duševných ochorení je dlhý a trpí nimi stále viac ľudí. Ovplyvňujú dennodenné fungovanie, vzťahy a samozrejme aj prácu, ktorú niekedy pacienti nedokážu vykonávať a môžu sa dostať až do existenčných problémov. No ja to poviem tak, že vlastne jedným z hlavných príznakov depresie je strata záujmov. Čiže ja som pracoval ako športový reportér, ale ja som na pol roka úplne stratil o ten šport záujem, takže som v podstate nemohol vôbec vykonávať tú prácu športového reportéra a popri tom samozrejme bola obrovská únava, nechuť čokoľvek robiť. Na jednej strane hovoríme, že narastá počet ľudí, ktorí majú problémy s mentálnym zdravím, no na druhej strane je tu stále veľká stigma. Máme predsudky voči ochoreniam, užívaniu antidepresív, aj voči hospitalizácii na psychiatrii. Respondenti v tejto epizóde sa ich snažia búrať a darí sa im to. Ak zažívate duševné ťažkosti, neostávajte v tom sami. Môžete sa obrátiť na linky pomoci aj odborníkov a odborníčky v ambulanciách či na klinikách. V tejto epizóde budú hostia rozprávať aj o samovražedných myšlienkach. Ak je to pre vás citlivá téma, zvážte prosím, či chcete v počúvaní pokračovať. Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu denníka SME, my sa vám ozveme o zamestnávaní ľudí so sociálnym a zdravotným znevýhodnením na slovenskom trhu práce. Ja sa volám Ľubica Melcerová. V ideálnom svete má každé dieťa rovnakú šancu na budúcnosť podľa svojich predstav. V reálnom svete však existujú rozdiely a nie všetky deti si môžu plniť svoje sny. Nám v poisťovni Generali záleží na svete okolo nás a osude tých najzraniteľnejších. Preto sme v spolupráci s Úniou materských centier spustili projekt Učenie pre život, ktorý pomáha deťom zo znevýhodnených rodín naplno rozvinúť svoj potenciál. Aby ich sny neostali len s nami. Viac o projekte a príbehoch rodín sa dozviete na učeniepreživot.sk. Marian Ochodnický trpel úzkosťami, panickou poruchou a depresiou. Tesne po 30-ke mal na prvý pohľad šablónový život. Mal manželku, deti, prácu, no postupne začal pociťovať prvé problémy. V tom čase ešte nevedel, že majú pôvod v psychike. Vtedy som pracoval ako konštruktér v konštruktérskej kancelárii. V podstate tá moja práca, tá náplň práce spočívala v tom, že som denne priemerne 8-9 hodín sedel za počítačom. A v tej dobe som začínal mávať také čudné pocity alebo čudné stavy, ako keby sa mi začala hlava krútiť, hlava točiť. A vychádzalo to ako keby z krčnej chrbtice. Takže my sme išli touto cestou, že niekde v tej krčnej chrbtici bude asi nejaký problém neurologický, čo sa neskôr ukázalo ako mýlka. A práve som zažíval v tom období, začal som zažívať prvé panické ataky. Problémy neustupovali, a tak absolvoval ďalšie a ďalšie vyšetrenia. Výsledok? Je úplne zdravý. Na jednej strane sa potešil, že mu nič nenašli, no na druhej strane začal byť frustrovaný, lebo mu bolo stále horšie. A malo to práve najväčší súvis s tou mojou prácou, že čoraz ťažšie sa mi vykonávala. A neskôr to prešlo až k tým ťažším panickým atakom. Jeden som zažil taký naozaj veľmi silný, kedy som išiel z práce domov. Mal som za autom zapnutý aj prívesný vozík. A v tom čase na hlavnej ceste medzi Novým Mestom nad Váhom a Hornou Stredou, kde bývam, kde žijem, tam som to auto odstavil na krajnicu. Zotmelo sa, doteraz neviem vlastne, čo sa poriadne stalo a prebral som sa následne až v tom prívesnom vozíku. Vôbec neviem, ako som sa tam dostal, absolútne netuším, akým spôsobom to prebehlo, ten môj stav. Ale viem, že chvíľku som sa z toho spamätával, až som prišiel k tomu, až som prišiel sám k sebe a začal som si uvedomovať vôbec nejaké okolie, začal som niečo počuť, lebo chvíľku som nepočul vôbec nič. A následne na to, keď som sa nejakým spôsobom dopravil domov, tak sme volali s manželkou Alenkou, sme volali sanitku, to bolo prvýkrát.
kde som absolvoval nejaké neurologické vyšetrenia, ktoré boli opäť negatívne, všetko bolo v poriadku, zdanlivo. O týždeň neskôr sa situácia opakovala. Mal triažky, bolo mu na odpadnutie, zle sa mu dýchalo a zavolali sanitku. Fyziologické výsledky boli opäť v poriadku. Tentoraz mu už lekárka povedala, že to bude psychického pôvodu. Čo mňa osobne vtedy dosť prekvapilo, pretože vôbec prvýkrát som sa stretol s niečím takým, že by to mohlo byť aj psychického charakteru. A znova som potom išiel na nejaké vyšetrenia, to už bolo v noci, to sme už vlastne tretíkrát volali sanitku. A následne som sa dostal až do Trenčína na psychiatrické oddelenie do nemocnice a tam vlastne až prišlo k tomu poznaniu, že existuje nejaká panická porucha, ktorá mi bola diagnostikovaná a bola mi nasadená taká tá základná liečba, čo sa týka liekov na upokojenie, antidepresív, a takto vlastne celé začalo a celé som k tomu prišiel, že kde to má vlastne nejaké tie korene, alebo že o čom to vlastne je ten stav. Dostal lieky a spočiatku sa cítil výborne. Prišla úľava, po dlhej dobe sa dokázal vyspať viac ako 2 hodiny denne. Ale ako sám vraví, zaspal na vavrínoch. Išiel som čisto len touto cestou a nejakým spôsobom som sa nezaujímal o skutočné príčiny tohoto stavu. A neskôr to malo pre mňa až také skoro katastrofálne dopady, kedy to prešlo cez frustráciu až do ťažkej depresie a až ku samovražedným myšlienkám, čo teda nie je z hľadiska života Boh vie čo. A takisto to bolo veľmi náročné, hlavne pre mojich blízkych, aj pre mňa samého. A až po tejto eskalácii do takéhoto stavu som sa začal naozaj seriózne zaujímať sám o seba a o to, kde vlastne sú tieto príčiny alebo kde sú ukryté tie príčiny tohoto stavu. A celé toto trvalo zhruba to obdobie asi 5 rokov, takže skutočne ma to vymlátilo v úvodzovkách celkom slušne. Počas tohto obdobia Marián trikrát zmenil prácu. Dvakrát z toho som pracoval ako ten konštruktér a raz som pracoval pol roka ako vedúci strojárenskej výroby, kde som mal na starosti cirka nejakých 20 zamestnancov. A to bolo veľmi, veľmi náročné obdobie. A skôr, ako som sa tomuto dostal k tomu miestu, tak som vlastne na tom mieste, kde som prišiel k tomuto, k tejto diagnóze, tej panickej poruchy, tak som vtedy vlastne bol zhruba 3 štvrte roka som bol PN, teda práce neschopný. A následne, keď som sa vrátil potom do zamestnania, tak som zistil, že jednoducho to nejde, tie prejavy boli silné aj napriek tým liekom, ktoré som v tej dobe užíval, či už na to upokojenie, alebo tie antidepresíva, ktoré mi boli nasadené. A vtedy som skrátka išiel za mojím nadriadeným priamým, povedal som mu, že mám teda duševné problémy takéhoto charakteru a že by som asi potreboval zmeniť to prostredie. S ním som sa o tom porozprával, bol teda samozrejme nerád aj, že odchádzam, ale hlavne bol nerád, že teda sa mi deje niečo takéto, pretože naozaj byť 3-4 roka na penke doma pre mňa ako aktívneho človeka nebola žiadna sranda. Na riziko súčasnej doby, ktorá kladie veľký tlak na výkon, upozorňuje aj psychiater z kliniky Kalma Martin Ondrejkovič. Tlak na výkon prináša zvýšenú mieru stresu a zvýšená miera stresu kumulovaného alebo protrahovaného prináša vyčerpanie, ktoré môže ako keby spúšťať tie predispozície, ktoré máme, alebo tie psychologickým vývinom získané predpoklady na prejavenie nejakej poruchy duševnej. V spoločnosti, kde Marián pracoval ako vedúci výroby, o svojich psychických problémoch s nadriadenými nehovoril. Povedal to, až keď si po hospitalizácii prišiel po papiere a jeho šéfa celá situácia mrzela. Tak vtedy som si tak s tým môjim šéfom, teda už vtedy bývalým, sadol a vtedy sme sa porozprávali. Ja mi práve hovoril, že škoda teda, že som neprišiel aj skôr s tým. A vtedy som si tak začal sám na sebe uvedomovať, že mám problém aj o tom hovoriť. Aj toto bola jedna z tých súčastí tej mojej cesty, že mal som problém o tom hovoriť, hanbil som sa za to, myslel som si, že som nejaký chorý, myslel som si, že ma bude moje okolie súdiť.
až prišli myšlienky na samovraždu. Prišiel ten taký ten ťažký dopad tej depresie, kedy už som bol taký vnútorne úplne prázdny. Chcel som opustiť Alenku aj chlapcov, chcel som odísť od rodiny, alebo som si vtedy myslel, že to bude pre mňa lepšie. Opak bol samozrejme pravdou. A v tom čase som absolvoval jeden zážitok, ktorý je pre mňa nosný, aj čo sa týka celého môjho ostatného života, kedy som zhruba nejakých 7 hodín sedel na diaľničnom odpočívadle v aute a rozmýšľal som, či to naperem do stromu a či to skončím alebo neskončím. Našťastie ma vtedy našiel na tom odpočívadle môj najlepší kamarát. S ním sme si zhruba tak hodinku porozprávali, tak som si to vtedy v odzovkách našťastie rozmyslel, lebo stopol ma aj strach samozrejme môj život, aby som to nedokončil. Krátko po tejto udalosti nastalo Mariana Ochodnického zlom v zdanlivo beznádejnej situácii. Mal ísť na mesiac na služobnú cestu do Talianska, čo si v aktuálnom stave nevedel predstaviť. Nemal však na výber. A napokon sa to ukázalo ako záchrana. A išiel som do toho Talianska. A tam som odišiel ako prázdny človek, ako človek, ktorý už ani nepoznal základný cit, ani fakt by bolo naozaj všetko ukradnuté v tej dobe, bolo mi to úplne jedno. A zhruba po nejakom týždni a pol si pamätám, že začal som, keď som zaspával večer, tak som začal si spomínať na deti, začal som si spomínať na Alenku, na priateľov, na rodinu, na babičku, na detka, ktorí ešte v tej dobe žili a ako mi to začínalo byť ľúto, začínal som tak ako keby precitať a prišiel som k tomu, že ono by bolo asi dosť zlé, keby som sa na to všetko vykašľal a nechal by som takých fantastických ľudí, ktorí v živote mám len tak. V tej dobe som sa rozhodol, že skrátka dosť stačilo, naštval som sa, veľmi som bol nahnevaný, som mal priestor sám pre seba. Čo bolo prvýkrát v živote, že som mal naozaj priestor pre seba a okrem nejakej tej základnej povinnosti, čo sa týkalo práce, tak som nemusel na tej služobke riešiť absolútne nič. Naozaj to bolo pre mňa obrovský dar ten mesiac. Ako som proste nenávidel celý svet, že som tam musel ísť, tak som miloval celú zemeguľu, že som tam na ten mesiac išiel. Dnes pracuje na živnosť ako domáci majster. Zo zamestnania, kde mal pravidelný čas a istý zabehnutý stereotyp, prešiel do úplne iného systému práce. Ten prerod bol spočiatku ťažký v tom smere, že stále ma dohnala tá minulosť, že som nechápal príčiny toho stavu, ktorý som mal. A postupne som prišiel napríklad aj k tomu, že mám strach sa realizovať napríklad v tomto smere ako ten domáci majster, ako údržbár v podstate. A zistil som tam rôzne veci, rôzne záležitosti z minulosti, z detstva, kedy som si neveril, nízka seba dôvera, nízka seba hodnota, nízka seba úcta. A v rámci toho domáceho majstra som prišiel, hovorím aj k tomu základnému strachu, že keď to pokazím, príde trest, keď to nedokážem urobiť tak, ako si to ten zákazník predstavuje, príde trest v podobe, že mi nezaplatí. Keď mi nezaplatí, nebudem mať peniaze na jedlo, nebudem mať peniaze na bývanie, nebudem mať peniaze pre rodinu. Keď nebudem mať peniaze na jedlo, tak budem hladný, keď budem hladný, zomriem a tak ďalej a tak ďalej. A stále sa človek dostával, alebo teda ja som sa dostával k tomu, že je tam ten základný strach toho prežitia, a toho, že niečo nezvládnem, že nebudem dosť dobrý, že znovu ma niekto bude súdiť, alebo že sa nedokážem presadiť v tomto smere. Paparazzi fotograf Vlado Benko má bipolárnu poruchu. Ako aj hovorí starý názov, striedajú sa pri nej manické a depresívne fázy. Raz máte pocit, že vám patrí celý svet a môžete všetko, inokedy ste úplne na dne. Spätne hodnotím, že to spustila maturita, respektíve štvrtý ročník na strednej škole, kedy všetci spolužiaci v podstate celý rok riešili, kto má koľko pripravených, vytlačených, naučených maturitných otázok a žiadna iná téma v triede nefungovala tým, že som sa nebol nejak naučený učiť.
tak som sa postupne nejak odsudzoval, dával do seba. Ale tým, že spolužiaci ozrešili tú maturitu, tak si to nejak nikto moc nevšimol. A aj keď si všimol, tak nemali tú kapacitu to riešiť. Jediná, ktorá sa nejak tým zaoberala, bola triedna učiteľka, ktorá bola v tomto fajn, že si všimla, že sa niečo deje a mala potrebu nejak pomôcť. Aj keď to zobrala nie za úplne dobrý koniec, ale kvitujem, že teda chcela. A dopadlo to tak, že ak si to pamätám, týždeň pred akademickým týždňom, to má nejaké 2 týždne, 3 týždne pred maturitou, prišiel otec do školy a zobral ma do pedopsychiatrickej ambulancie, kde som bol vyšetrený, nejaké prvotné vyšetrenie, diagnostikovaná ťažká depresia a nechali ma doma a že uvidíme, že čo ďalej, prípadne, že maturita po lete, že odložená, no len, že v lete sa to prešuplo zase do manického stavu, kedy som vymýšľal, špekuloval. Takže sa ukázala aj tá druhá strana tejto diagnózy. Depresívnu fázu si asi väčšina z nás vie predstaviť, ale prejavy manickej sú o čosi menej známe. Také prirovnanie, že teda ja nemám nejakú skúsenosť s drogami ani ľahkými, ani tvrdými, ale z toho, čo poznám z nejakej literatúry bez rozprávania, tak je tam nejaký euforický stav, tak si predstav, že ho máš v kuse niekoľko dní až týždňov, že svet je gombička, obrovské plány, vzdušné zámky, strašne veľmi silné ego, že človek všetko dokáže a s každým sa pozná a všetko vybaví a v podstate to len slobotechna. Je to také, ale mne to je energeticky veľmi náročné, že to tako fungovať v takomto stave. A potom je tam veľmi nebezpečné to, že si človek, a teda ani ja som si nevedomoval, že to je choroba, že to je diagnóza, že to je nebezpečné, lebo všetko chce, všetko dokáže, veľké plány. A teraz, keď mu niekto príde povedať, že počúvaj, že ty si nejak fičíš, že trošku spomal, že poď zase naspäť na zem, takže nie, ty tomu nerozumieš, ty nevieš, čo ja dokážem, čo ja všetko chcem, keď mám plány, že to je náročné. No. A nie je to z minúty na minútu. U Vlada to trvá týždne aj mesiace, kým depresia prejde do mánie a naopak. Cieľom liečby je udržať sa niekde v strede. Hoci je jeho práca psychicky náročná, má výhody, za ktoré jej je vďačný. Ja mám šťastie, že mám robotu, ktorá mi paradoxne pomáha v tomto mojom živote. Teda som fotograf v médiách a našťastie aj jedným aj druhým smerom to pomôže v tom, že napríklad teda najprv ten manický stav, keď to ide do nejakého zrýchlenia, tak tú energiu, ktorú by som inokedy dával do nejakých šialeností nereálnych a podobne, tak viem dať do roboty. O to lepšie sú výsledky, tak tedy si chváľa, že super, že ty si zase zabral, že aké máš výsledky, čo sa ti podarilo odfotiť, až to nikto nevedel. A keby oni vlastne tušili, že za tým je tá energie, ktorú tam našťastie spálim a som rád, že ju potom to nevyrazí niekde inde. A naopak, keď to ide do nejakých ľahkých depresí, tak je to taká robota a taký pracovný čas, že vlastne aj keď spomalím, tak to nie je ešte natoľko spomalenie, aby sa to muselo riešiť nejakou penkou alebo ostať doma, že stále tam viem ubrať a ešte to stále OK na pracovné podmienky, ktoré mám. Keďže má diagnózu od 18 rokov, funguje s ňou celý pracovný život. Zo začiatku o nej v práci nehovoril. V podstate podľa mňa v prvom zamestnaní nevedeli, keď ma zamestnávali, alebo nepamätám si, že by sme to nejak riešili, že ja som do toho išiel, že OK, že idem, oni, že chcú. Takže tam myslím, že sme to ani nepreberali. A v prvom zamestnaní veľmi dlho som sa držal, že sa to podľa mňa nepotrebovalo riešiť. Alebo keď niečo vypuklo, tak sme sa tomu bavili. A respektive možno, že ma riešili, ani nevedeli, že riešia diagnózu a dôsledky diagnózy, že skôr ma išli riešiť, že počúvaj, že nevymýšľaj, alebo že počúvaj, že zaber, že nejak málo robíš. Takže v tom prvom zamestnaní to nejak, nepamätám si, že by to bola nejaká veľká téma. Postupne o tom ale začal otvorene a nahlas rozprávať, čiže zamestnávateľov neprekvapil. Zamestnanie, kde to teda vedeli. Dopredu sa poznáme, ten tri malý, že tu sa všetci poznáme, že sa zdravíme.
Takže tam to bola téma a tam sme si nastavili nejaké pravidlá, že anotáča vedia, že aj tak idú do toho a čo budeme robiť keď. To hneď komunikovať jedným aj druhým smerom, že na koho sa obrátiť a bolo to zvedomím toho, že vedia, do čoho idú. Vlado Benko má zo zamestnania prevažne dobré skúsenosti s prijatím ochorenia a aj tú jednu negatívnu berie na seba. Je jeden zážitok, ktorý nie je to o prijatí, skôr opačne. Zažil som jednu situáciu, kedy bola výpoveď z roboty a nebolo to vyslovne priamo nejako odkomunikované kvôli tomu, ale asi určite zohrala rolu aj môj momentálny stav a plus ďalšie veci, takže tam to nejak nefungovalo, ale spätne uznám, že mám na tom svoj podiel viny, že teda nebolo to so mnou úplne jednoduché, takže život ide ďalej. Práca paparazzi fotografa je rôznorodá. Niekedy čaká na mieste hodiny, inokedy je to doslova o sekundách. Pocitovo viem, že sa už viackrát, že sa stalo, že teda chalani fotografi vedia, že by možno nejaké situácie by možno nejak eskalovala, keby ma nikde neopratili, že ma nikde zobrali bokom, že Vlado, že poď, že nechaj tak, že vykašli sa na to. Ľudia, ktorí majú bipolárnu poruchu, môžu v manickej či depresívnej fáze spraviť niečo, za čo sa neskôr hanbia alebo ich to mrzí. A tak ma zaujímalo, či je to podľa Vlada Benka v takom prípade ospravedlniteľné. Keď obrazne povedané, ja tu teraz niečo spravím a bude to v nejakom stave a potom o pol roka si to ja uvedomím a ty by si nevedal, že ako mám diagnózu a keby by si dostal o pol roka, že ale tak on bol v nejakom stave, on to bude spravil, tak možno ty to vieš ospravedlniť, že dobre, tak bude to v stave, ale ja to v sebe stále budem mať, že ježiš, že fú, že tak tej už nejdem na oči, lebo. Že v sebe mám veľmi veľa vytesnených zážitkov a ťažko sa mi ich spracováva. My v Generali pomáhame ľuďom tvoriť bezpečnejšiu budúcnosť starostlivosťou o ich životy a sny. Veríme, že šancu na lepší život má dostať každý z nás. Aj preto sme spojili sily s Úniou materských centier a spustili projekt Učenie pre život, ktorý pomáha deťom zo znevýhodnených rodín, aby ich sny neostali len s nami. Viac o projekte sa dozviete na učeniepreživot.sk. V mediálnom svete ešte chvíľu ostaneme. Matej Ondrišek je novinár z denníka N, ktorý pôsobil v športovej redakcii. Na jar tohto roka mu diagnostikovali stredne ťažkú depresiu a o pár mesiacov aj zmiešanú poruchu osobnosti. Áno, u mňa to bola takzvaná, ono sa to aj hovorí tomu, že exogénna depresia, že vyvolaná konkrétnou udalosťou, teda bola to životná zmena, môžem to takto povedať, na ktorú som nebol pripravený a potom nastala tá depresia. Mm-hmm. Aké to je, keď niečo sa s tebou deje a riešiš, že čo? No, neboli to moje prvé psychické problémy, takže hneď som vedel, čo mám robiť. Ja som už mal jednu ľahšiu epizódu depresie ešte na strednej škole. Vtedy som sa už prvýkrát liečil u psychiatra, takže prvé, čo bolo, tak som opäť vyhľadal jeho, lebo vedel som, že toto, čo sa so mnou deje, tak je psychického charakteru. Už natoľko poznám svoju psychiku, že som hneď vedel, čo mám robiť. K depresii sa ti pridala ešte zmiešaná porucha osobnosti a to je teda niečo, pod čím ani ja neviem, čo si mám predstaviť. Takže čo to je? Je to spôsob premýšľania a vzťahovania sa k ľuďom, k okolitému svetu a v tomto som iný než väčšinová populácia, že úplne inak premýšľam o sebe, stále o sebe pochybujem v rôznych súvislostiach, stále musím sám seba presviedčať, či som dobrý človek. Lebo napríklad stalo sa mi, že keď som bol na psychiatrii, tak jeden ošetrujúci lekár mi povedal, že som psychopat, čo mi spustilo samovražedné myšlienky, čiže tam, čiže... To sa ako môže stať? No, stalo sa to. Povedal mi, že to je psychopatia. Takto mi to povedal. A ja som sa zrazu začal proste báť, že či som nejaký nebezpečný človek pre spoločnosť, alebo či je so mnou všetko v poriadku. No, toto sa ma vtedy veľmi hlboko dotklo a ťažko som to niesol. Ale svojím spôsobom, áno, tie poruchy osobnosti sa im hovorí svojím spôsobom. Niektorí ľudia im hovoria, že tá psychopatia to sú tie poruchy osobnosti. Lenže
sa to používa v pejoratívnom ako keby vyznení, takže... Zmiešaná porucha osobnosti sa u neho prejavovala sociálnymi úzkosťami a ťažším vytváraním vzťahov. Obe diagnózy ihneď začali ovplyvňovať aj jeho prácu, ale mal veľké šťastie na nadriadených. No ja to poviem tak, že vlastne jedným z hlavných príznakov depresie je strata záujmov. Čiže ja som pracoval ako športový reportér, ale ja som na pol roka úplne stratil o ten šport záujem, takže som v podstate nemohol vôbec vykonávať tú prácu športového reportéra. A popri tom samozrejme bola obrovská únava, nechuť čokoľvek robiť. Takže vlastne vyhoveli mi v tom veľmi moji zamestnávateľia, že mi umožnili pracovať inak než dovtedy. No hneď som to oznámil vlastne zamestnávateľom, pretože som vedel, proste tá firemná kultúra u nás je podľa mňa veľmi vysoká a vedel som, že oni budú otvorení voči tomu. A presne tak to aj bolo. Od začiatku mi prizvukovali, že to zdravie je prvoradé, že proste keď nechcem robiť, tak nech nemám robiť, nech sa šetrím a že v prvom rade, aby som sa dal psychicky do poriadku. Aj kolegovia to všetko tak pochopili? Áno, nestretol som sa so žiadnou negatívnou reakciou ani so žiadnou stigmatizáciou vôbec. Matej bol trikrát hospitalizovaný na psychiatrii. Keď si spočítate čas, počas ktorého by bol práce neschopný, predstavovalo by to výrazný úbytok financií. Aj za to, ako situáciu vyriešili, je zamestnávateľovi vďačný. No, pomohli v tom, že som vôbec si nepotreboval zháňať PN-ku. Finančne ma podržali, čiže vôbec mi nesiahli na plat. Ten plat mi ďalej bežal aj počas tých troch hospitalizácií, keď som vôbec nemohol pracovať. A často sa pýtali, že ako sa mám a to je obrovská ako keby morálna podpora. Ty si v jednom tom článku písal aj o tom, že si mal samovražedné myšlienky. A to je stav, počas ktorého si neviem vôbec predstaviť, že človek normálne funguje a už vôbec nie, že pracuje. Asi je to niečo také bezvýznamné v tom momente, že prečo by som vôbec mal ísť do práce. Ako sa to dá? No, vtedy sa nedá pracovať. To je jednoznačne stav, ktorý treba riešiť so psychiatrom čo najskôr. S tým sa naozaj nedá pracovať. A mne sa tie samovražedné myšlienky spustili raz aj priamo v psychiatrickej nemocnici. Psychiatrické oddelenia si mnohí stále predstavujú úplne inak, ako v skutočnosti vyzerajú. Ja som bol veľmi milo prekvapený tým, ako to vyzerá. Akože naozaj som mal aj ústretový prístup tých ľudí, ktorí tam tak citlivo pracujú s tými. Akože mal som tam aj zlú skúsenosť na jednej hospitalizácii, ale všeobecne to inak bolo veľmi, veľmi také príjemné, že ten personál veľmi citlivo zaobchádzal. Venovali sme sa rôznym aktivitám. Je skvelé, že tam sa vlastne dá s tými liekmi všeličo vyskúšať, že proste je tam ten čas na to určený, čiže človek sa dá ako tak do poriadku a myslím si, že tá pomoc funguje. Hej, som z toho možno až príjemne prekvapený, že tá pomoc naozaj tak dobre funguje. Keď sa kolega po hospitalizácii vráti do kolektívu, podľa psychiatra Martina Ondrejkoviča je dôležité, ako sa zachováme. Ja by som navrhol reagovať tak, ako keby si zlomil ruku. Takže správať sa tak, ako človek, ktorý má hociaký iný zdravotný problém. Nie je to jednoduché, pretože tá miera nejakej stigmy, ktorá v našej spoločnosti je, takého toho byľagu, že človek je psychicky chorý, alebo je na hlavu, alebo je blázon, čo ešte sa traduje, stá sa stále, bohužiaľ, tak je pomerne intenzívna. A preto aj ľudia neradi o tom rozprávajú, nevieme, ako sa správať jeden k druhému a podobne. Čiže navrhol by som, že správať sa normálne. Matej Ondrišek sa postupne začal vracať do práce. Na kreatívne vymýšľanie tém ale nemal silu. V redakcii sa presunul na pozíciu prekladateľa zahraničných článkov. Píše aj o svojich skúsenostiach s mentálnymi problémami. Keď už sa vracieš do toho pracovného procesu, aké to je? No, veľmi pozvolné, ale proste keď trošku začne človek cítiť nejakú chuť niečo robiť, tak je to veľmi príjemné, že proste vie, že to zvláda. Ale veľmi pozvolný je ten proces. Netlačil som na seba vôbec a je to aj fajn, že mám proste prácu, ktorá je časovo flexibilná a nie je nejako veľmi časovo náročná, pretože popravde neviem si predstaviť, ako by som s depresiou zvládal nejakú manuálnu prácu na zmeny. A to je často aj problém, ktorý riešia ľudia s depresiou, že to nezvládajú a potom v praxi často odchádzajú na invalidný dôchodok a hľadajú si nejaký čiastočný úväzok. Pre mňa to bola veľmi dobrá terapia, že som sa z toho dokázal vypísať a povedal som si, že vlastne
tie duševné problémy mi priniesli strašne veľa zlého, ale že skúsim na tom nájsť aj niečo dobré, tak možno pomôcť aj niekomu inému takýmto spôsobom, že o tom napíšem, že sa budem takýmto spôsobom s nimi zdieľať. Aj ťa niekto kontaktoval, kto má taký problém? Kontaktovalo ma veľmi veľa ľudí, ktorí majú problém aj s depresiou, aj s obsedanto-kompulzívnou poruchou, aj s inými problémami, a tie reakcie boli naozaj úplne všetky pozitívne. Ľudí, ktorí zápasia s psychickými problémami, je stále viac. Zvýšiť povedomie pomáhajú aj viacerí známi ľudia, ktorí o svojich diagnózach otvorene hovoria, aj keď preto niekedy čelia nepríjemným reakciám. Najnovší prieskum, ktorý bol robený Ligou za duševné zdravie, čo je nezisková organizácia, ktorá sa zaoberá duševným zdravím na Slovensku, a v spolupráci s agentúrou TUMIUS. A momentálne je to tak, že každý štvrtý až piatý respondent v prieskume hovoril o pomerne častých prejavoch úzkosti a iných ťažkostiach. Čiže keď to zoberieme, tak štvrtina Slovákov sa hlási k tomu, že má nejaké ťažkosti spojené s duševným zdravím. V porovnaní s Európskou úniou je to výrazne podhodnotené. V Európskej únii je to každý tretí človek. Na Slovensku máme veľký problém aj s množstvom ľudí, ktorí majú vážne duševné ťažkosti, ale nevyhľadajú pomoc a roky sa trápia. Často ani nemusia vedieť, na koho by sa mali obrátiť. Podľa štatistiky Úradu pre hodnotu za peniaze, tak z prvotného epidemiologického výskumu na Slovensku vyplýva, že 67% ľudí s príznakmi depresie napríklad a 80% závislých na alkohole sa nelieči a nedostanú sa tak do štatistik. Čo je obrovské číslo, keď to zoberieme, lebo sú to v priemere 3/4 ľudí sú neliečení s týmito dvoma diagnostikami. Momentálne sa najčastejšie vyskytujú úzkostné poruchy a v tesnom závese depresívne. Aj zo štatistík je jasné, že mnohí naši kolegovia zápasia s psychickými problémami a ani o tom nevieme. Zrazu sa môžu prejaviť silné úzkosti či panické ataky a mali by sme vedieť, ako zareagovať. Myslím, že by sa mali spýtať, že čo tomu človeku je. Ja by som sa spýtal, neviem, ja som asi tak nastavený človek, že mňa by to proste úprimne zaujímalo, že čo sa mu deje a komu môžem pomôcť. Takže asi takýmto spôsobom. A máš vtedy silu o tom hovoriť? Ja hej. Neviem, ako sú nastavení ostatní ľudia. Ja som dosť introvertný človek, ale o týchto problémoch nemám vôbec problém hovoriť, pretože práve aj v práci, v tom našom pracovnom kolektíve sa cítim veľmi prijatý, aj keď som iný týmito duševnými problémami. Pokiaľ povie, že teraz mi nie je dobre, potrebujem odísť, tak mu to skrátka umožniť. Pokiaľ má naozaj akutný panický atak, kedy naozaj sa nevie dodýchať, je niekde v klopku skrčený a trasie sa a je mimo seba, aby som to tak ľudovo povedal, tak možno by bolo dobré byť ako keby vzdelaný v tomto, že čo robiť. Hej? Ale ideálne je niekam ho odviesť z toho zaťažujúceho prostredia do nejakej pokojnej miestnosti, byť tam s ním, dýchať s ním, možno skúsiť ukotviť v priestore, počítať veci okolo, možno farby, možno nadviazať kontakt, alebo tam s ním len byť, kým to neprejde jednoducho. Okolo liekov na psychické ochorenia je stále veľká stigma. Mnohí si ich predstavujú iba ako akési utlmováky, po ktorých človek o sebe ani poriadne nevie. Nie, že by s nimi ešte mal pracovať. Našťastie, ale ja mám teda ošetrujúcu lekárku už dlhé roky, takže si rozumieme. Takže je tam aj dôvera, to je základ, že veriť tomu, lebo veľa ľudí, že až teraz, že nie je, že psychofarmaka a podobne, všelijaké reči okolo toho. Takže dôvera v to, že vieme, čo chceme dosiahnuť. Otvorenosť, že je to tam komunikovať. Aj keď teda ja, keď prídem na kontrolu, ja nemusím povedať ani slovo, následne na mňa pozrie. už vie, že koľka by je. No ale tak ako každý lieky má to nejaké vedľajšie účinky a váha lieta hore dole a nejakých pár ďalších drobností. Takže ako tiež by som bol radšej, keby nie. A aj som mal v svojom živote odmietané, že nie, že už mi je fajn, už to nepotrebujem, už som vyliečený. Teraz našťastie už rozumiem tomu, že ako to funguje, že to tak bude asi do konca života. Podľa mňa sú to utlmováky. Ja si myslím, že
lebo mám stále problémy niekedy s energiou, že proste nemám jej na rozdávanie, takže myslím si, že tie, čo beriem ja, sú utlmovaky, ale zase je to individuálne, niektoré sú možno viac povzbudzujúce, ale tieto, čo beriem ja, tak sú podľa mňa vyslovene také utlmovaky. Najdôležitejšie je, čo by som tak tým, čo počúvajú, chcú vedieť, že ako, že to nie je paralen a nie je to ani nič, čo zaberie zajtra, že to zaberie za niekoľko týždňov, kedy človek si začne uvedomovať, že aha, že tak už sa viem nadýchnúť, už viem fungovať, už viem výsť bytu, už viem komunikovať s ľuďmi, ktorí som predtým mesiac nevidel. Takže ozaj mať trpezlivosť, že to nie je, že teraz hneď. Keď si ľudia s psychiatrickými diagnózami hľadajú prácu, často sa boja, či sa ich na to nebudú pýtať na pohovore. Psychiater Ondrejkovič upozorňuje, že nesmú a je to diskriminačné. Väčšina jeho pacientov však nerieši hľadanie práce, ale tú súčasnú. Ľudia, s ktorými sa stretávam, veľmi často skôr riešia to, že ako ďalej v zamestnaní. Pretože v rámci nárokov v zamestnaní a v rámci toho, s čím sa potýkajú, tak je pre nich náročné momentálne dodržiavať alebo ako keby dostať tým nárokom, ktoré sú na nich kladené a majú obavu, ako zareaguje napríklad zamestnávateľ, nadriadený, či si môžu dovoliť ísť napríklad že na penku na 2 týždne alebo na mesiac. Tak veľa o tom diskutujeme. Sú aj ľudia, ktorí si hľadajú zamestnanie, nevedia úplne, že či ich zoberú, boja sa rozprávať o týchto veciach. Paradoxne, to, s čím ja sa stretávam vo svojej praxi, lebo okrem psychiatra, ja som aj psychoterapeut, čiže mám okrem pacientov aj klientov, keď to tak nazveme, ale všetkých beriem ako klientov, tak pomerne intenzívny boj ľudia zvádzajú s niekoľkými vecami. Pokiaľ sú zamestnaní, tak jedna vec je, že či si môžu dovoliť vôbec odísť, lebo majú pocit, že na nich všetko stojí a padá. A nepostrádateľných ľudí sú plné nemocnice, prípadne cintoríny sa hovorí. A druhá vec je, ako to zoberie nadriadený a ako to zoberú kolegovia. Paradoxne bývajú veľmi prekvapení, že sa stretávajú s reakciou, že sú natoľko dôležití napríklad, že im nadriadený povie, že vieš čo, že postaraj sa o seba, že ono to počká. A niekoľkokrát som sa stretol aj s tým, že ja viem, o čom hovoríš, ja mám niečo podobné. Hej? Mám úzkostnú poruchu, alebo mal som depresie, bol som vyhorený. Viem, o čo ide, postaraj sa o seba, skúsime to prerozdeliť. Čiže niektorí zamestnávateľia už pochopili, že je pre nich výhodnejšie, ak zamestnanec rieši problém čo najskôr, namiesto toho, aby sa mesiace trápil, čo by sa odzrkadlilo na jeho výkonnosti. Myslím si, že so vzrastajúcim povedomím o duševných poruchách alebo vôbec o duševných stavoch, ktoré nám nie sú príjemné, aby som to takto nazval, nemusíme to nazývať rovno poruchou, tak vzrastá aj záujem zamestnávateľov o túto tému. Čoraz častejšie sa stáva, že dokonca ako benefit poskytujú zamestnancom sedenia s terapeutom, pokiaľ majú nejakú momentálne životnú situáciu zaťažujúcu alebo nejakú trízeň alebo niečo podobné. Stretávam sa aj s úvahami zamestnávateľov o tom, že by si zazmluvnili nejaké naozaj psychiatricko-psychoterapeutické zariadenie, ktoré by poskytovalo ich zamestnancom starostlivosť. S psychickými problémami, hoci výrazne menšími, aké majú hostia v tejto epizóde, mám skúsenosť aj ja. V bývalej práci som vyhorela a boli aj dni, keď som nedokázala vyjsť z bytu. No bolo to paradoxné. Na jednej strane ma čas strávený v práci ničil, na druhej strane to bol často jediný dôvod, pre ktorý som sa ráno musela osprchovať, umyť si zuby a ísť. Ono je to dvojsečná zbraň, začarovaný kruh, pretože na jednej strane režim je super, pretože nám umožňuje vstať ráno z postele a fungovať a neopúšťať sa v úvodzovkách. A zároveň sa dostávam do toho istého prostredia, ktoré ma do tohoto stavu priviedlo, ktoré v princípe
naráža na tie vyčerpané zdroje, na môj odpor, ktorý musím prekonávať, aby som vôbec niečo urobil, čím sa ešte viac vyčerpávam a dostávam sa do takej zostupnej špirály, ktorá ma môže pohltiť a môžu sa prejaviť potom aj nejaké ťažšie stavy, či už depresívne, alebo úzkostné, alebo iné. Že mne sa veľmi, v jednom momente sa mi veľmi zhoršil stav, kedy som skončil v médiách a vyzerá to, že budem robiť nejakú inú robotu. Ja som si to nevedel predstaviť, že niečo iné. Keď tam nakoniec som pracoval v inom, ale nebol som to ja, že ja som to potreboval k životu. Takže keď sa potom podarilo vrátiť do médií, tak som mi to veľmi polepšilo. Takže robota a potom také klasické veci, ktoré sa radia na sedeniach a ozaj to pomáha, je pohyb. Aj keď obyčajná prechádzka, každý deň ísť von, lebo je to pohyb nie na vzduchu, ale tam ten rytmus 1-2-1-2. A v najťažšej depresii ma dostala taká pikoška, ma dostala geocaching, to celosvetová hra, keď sa lúšťa nejaké hádanky, takže ja som spal veľa cez deň, v noci som nevedel spať, takže v noci som si ich lúštil, tie keškej bodnožky, keď som mal strašne veľa, tak ma to donútilo výsť von z bytu po niekoľkých mesiacoch, že si ich idem odloviť, tak na to tak rád spomínam. Stále viac sa hovorí o sabatikale. Pomôže najmä v prípadoch, keď sú psychické problémy spojené so zamestnaním. Ide o čas, počas ktorého človek nepracuje vôbec, alebo sa venuje úplne inému odvetviu ako bežne. Laicky povedané, vyčistí si hlavu. Myslím si, že môže pomôcť odpútať sa od jednostrannej záťaže a dlhodobého stereotypu v nejakom zamestnaní. Možnosť možno nájsť nejaký alebo doplniť si určitú zložku nejakého zmyslu v svojej existencii, budem robiť niečo zmysluplné alebo niečo pre väčšie dobro, väčšie blaho, budem niekde dobrovoľničiť alebo niečo podobné. A môže slúžiť na takú naozaj že dlhodobejšiu regeneráciu vôbec, aby som potom opätovne mohol podávať výkony alebo prehodnotiť to, že čo vlastne chcem napríklad aj v tej firme robiť. Všetci traja respondenti o svojich diagnózach hovoria otvorene a radia to aj ďalším, hoci si uvedomujú, že nie každý to vníma rovnako. Moje okolie s tým úplne nesúhlasí, ale ja razím teóriu to komunikovať od prvého dňa, od prvého momentu. Neschovávať to, nekamuflovať, skrátka ísť s kožou na trh, priznať to a keď to v tej práci nevíde, tak OK, tak možno by boli problémy neskôr. A zase, keď to naopak vidie, tak je fajn vidieť, že tá firma, tá spoločnosť niečo, že je sa tým zaoberať. Takže ja neviem, či to viem dať ako odporúčanie, ale ja mám za seba, že to otvorene komunikovať. Ale na základe toho, čo som všetko prežil, si uvedomujem, že sú veci, ktoré som musel prestať robiť. Napríklad to, že som sa snažil celý život vyhovieť druhým ľuďom za každú cenu a na seba som vždycky kašľal, ja som bol vždycky druhorady a dneska už chápem, že to musí byť opačné. Ale nie kvôli tomu, že som nejaké ego prasa, ale je to kvôli tomu, že tu chcem byť pre seba, chcem tu byť pre svoju rodinu, chcem tu byť pre svojich synov, chcem tu byť pre mojich priateľov. A pokiaľ ja nebudem v poriadku, ťažko sa viem potom postarať o tých ostatných. Aj na základe rozprávania hostí v tejto epizóde, aj z vlastnej skúsenosti vám chcem povedať, že psychoterapia je najlepšia investícia, akú môžete urobiť. Je nesmierne dôležité venovať sa sebe. Nie je lacná, ale ak na ňu máte možnosti a prostriedky, nebojte sa jej. Možno vám nebude vyhovovať hneď prvý terapeut alebo terapeutka, no nenechajte sa odradiť. Keď to raz sadne, môže vám len pomôcť a aj ďalšie životné udalosti budete zvládať oveľa ľahšie. Túto časť podcastu denníka SME My sa vám ozveme sme pripravili spoločne s Barborou Paľovčíkovou a Adamom Blaškom. Ja sa volám Ľubica Melcerová a teším sa na vás pri ďalšej epizóde. Ak máte pre mňa odkaz či pripomienku, napíšte mi na mysavamozveme@sme.sk.
Ak chcete podporiť výrobu tohto podcastu, budeme vám vďační, keď si kúpite prémiové predplatné denníka SME. Odmenou vám bude podcast bez reklamy. Pohodlne a nerušene si ho budete môcť vypočuť vo vynovenej aplikácii SME. Podrobnosti nájdete na webe predplatne.sme.sk/podcast. Rovnakú výhodu získate, ak nás počúvate cez Apple Podcasty a podporíte nás priamo v appke. A my vďaka vám budeme môcť vyrábať nové a kvalitnejšie podcasty. Ďakujeme.